14 rokmi hrdinská Červená armáda spolu s příslušníky Československého armádného sboru oslobodila Horný Liptov. V Hybiach slavili odrazu dvě krásné jubilea. 15. výročí oslobodenia a 10. výročí založení družstva. Veľa sa zmenilo vo vašej obci. Úprimne obdivoval úspechy Hybenov aj vzácný host, armádny generál Ludvík Svoboda. Srdečné stretnutie s bývalými spolubojovníkmi. Pospomínali hrdinstvá svojich osloboditeľov, ktorým vďačia za radostný dnešok. Generál Svoboda poprial Hybenom veľa zdravia a úspechov vo zveľaďovaní ich krásnej podtatranskej družstevnej obce.